Dobrý deň, stretávame sa opäť. Tento raz budeme hovoriť o surrealizme. Naposledy sme sa rozlúčili pri dadaizme. Surrealizmus je smer, ktorý na dadaizmus voľne nadväzuje. A pripomeniem Waldbergove slová, ktorý o dadaizme povedal, že dadaizmus končí vtedy, keď sa stal módou a teda stal sa nakoniec nudou. Ale zároveň, keď sme sa lúčili s dadaistami, povedali sme si, že mnoho dadaistov tvorilo veľkú surrealistickú skupinu a pokračovali vlastne v umeleckých prejavoch v duchu tohto jedného z najvýznamnejších smerov 20. storočia. Dadaizmus predstavoval ľahostajnosť, deštrukciu, posmech, odmietanie akéhokoľvek usporiadania, rádu v umení, v hodnotách, v náboženstve. Bol teda popretím všetkého a bol podstou náhode. Surrealizmus vychádza z dadaizmu, ale hľadá odpoveď na jednu dôležitú otázku, či je vôbec možné na ňu nejakým spôsobom konkrétne odpovedať. Ak teda zostali iba trosky z toho, čo dadaizmus urobil z umenia, ostalo pre umenie vôbec ešte niečo opravdivé, skutočné, okrem týchto trosiek? A ak áno, čo to je? Čo sme si doteraz nevšimli? Čomu sme nevenovali pozornosť? A čo pre nás nebolo dôležité, ak sme hľadali nejaké pravidlá, nejaké usporiadanie, nejakú logiku a svoj rozum sme povýšili na takého hlavného generála, usporiadateľa všetkých našich aktivít? A surrealizmus objavil niečo nové, a to bolo podvedomie, sen, alebo bdelé snívanie, alebo stav úplnej uvoľnenosti, teda stav, alebo naše psychické myšlienkové pochody, ktoré sa odohrávajú bez toho, aby nám náš rozum diktoval, že takto to chcem, alebo takto by to malo byť. A výsledkom takejto spontánnosti a uvoľnenia osobnej imaginácie bola tzv. Krčovitá krása, ktorú André Breton, autor prvého surrealistického manifestu, definoval, že je to krása ako stretnutie dážnika a šiacieho stroja na operačnom stole. A podobne ako v sne, sa nám veľmi často objavujú objekty, ktoré sú bez nejakého logického súvisu, tak aj Breton upozornil na to, že ak vyberieme nejaké konkrétne nám známe predmety z ich logického, obvyklého kontextu a dáme ich do kontextu netradičného, dáme ich niekde, kde nepatria, tak tam vynikne ich estetický zmysel, ich význam, tam môžu evokovať alebo vyvolávať tieto netušené spojenia v našej mysli úplne iné asociácie, ako sú tie, ktoré sú diktované len rozumom. Pamätám si na jednu knižku, v ktorej otec so synom sa dohodli, že každý deň si na stôl vyložia nejaký iný predmet a na tom stole okrem toho predmetu nebude nič a budú si ho ten predmet celý deň všímať. Raz tam položili jablko, raz tam položili topánku a takisto vytrhli nejaký predmet z jeho obvyklého kontextu, osamotili ho a všímali si jeho tvár, jeho farbu, jeho krásu.
tak, ako by si ju nevšimli, keby ten predmet bol zaradený v tom kontexte, v ktorom je obvyklý. Sir vlastne znamená nad. Čiže autori pracujú s nejakými realistickými, konkrétnymi, známymi objektami, ale tým, že ich dávajú do nových súvislostí, do nových vzťahov, vznikajú nezvyčajné spojenia, respektíve významové deformácie. Prvý surrealistický manifest vznikol v Paríži, jeho autorom je už spomínaný básnik André Breton a bolo to v roku 1924. A podobne ako dadaisti, aj surrealisti vo svojej poézii pracujú s tzv. Automatickým textom. Na rozdiel ale od povedzme dadaistov, ktorí takýto automatický text tvorili napríklad aj tak, že vyberali nastrihané slová z novín náhodným spôsobom z klobúka a lepili ich v tom poradí, v akom ich vyťahovali, tak automatická poézia surrealistov mala byť vlastne akýmsi prúdom nášho podvedomia, našich myšlienok, ktoré ale ak píšeme dostatočne rýchlo to, čo nám prvé príde na myseľ, tak vlastne rozumom, vedomím neblokujeme naše podvedomie a zachytávame len to, čo nám vychádza z nejakej väčšej hĺbky, než je niečo, čo je kontrolované rozumom. A že také niečo, že taká nejaká väčšia hĺbka našich psychických procesov naozaj existuje, to dokázal muž, ktorého sme si spomínali, keď sme si hovorili o tom, v akom kontexte vznikali avantgardy, a je to psychiater Sigmund Freud, ktorý objavil to, čo dovtedy bolo do veľkej miery skryté, nepoznané. Opäť s tým má čo dočinenia Prvá svetová vojna. Po tých otrasných zážitkoch Prvej svetovej vojny mnohonásobne narastol počet pacientov s psychickými poruchami a metódy 19. storočia, ako takýchto pacientov liečiť, sa ukázali ako veľmi brutálne, zastaralé a hlavne neúčinné. Od elektrošokov počnúc cez polievanie studenou vodou a tak ďalej a tak ďalej. A Sigmund Freud poukázal na to, že mnoho našich negatívnych zážitkov vytesňujeme z nášho vedomia a oni sa nám ukladajú kdesi v nevedomí alebo v podvedomí. A robíme to preto, lebo sú to zážitky, s ktorými sa nevieme práve tým rozumom, tým vedomím vysporiadať. Takže ich ako keby odložíme nabok, ale oni sa stále uchádzajú o slovo, chcú sa dostať do toho vedomia a psychika musí vynakladať veľké úsilie na to, aby tie potlačené zážitky, najmä negatívne, zostali nejakým spôsobom vytesnené a z toho úsilia potlačiť tieto negatívne, hlboko umiestnené v našom vnútri, v našej psychike zážitky. A táto námaha môže byť taká enormná, že môže vyvolať psychické poruchy, môže vyvolať neurózy. A Freud ukázal, že nevedomie je vlastne základom všetkého duševného prežívania človeka. Teda nie je to vláda rozumu a nie je to naše vedomie, čím môžeme definitívne riadiť, ovládať naše psychické procesy. Ale mnohokrát sú to skryté síly, ktoré sa nachádzajú v našom vnútri. Ten obrázok vpravo ukazuje, ako si Freud predstavoval alebo ako rozdelil psychiku človeka alebo psychické procesy človeka, ktoré reprezentuje akoby tento ľadovec, z ktorého len jeho vrchná časť a pomerne malá časť všetkých našich psychických procesov je vedomých, teda tých, ktoré vieme kontrolovať a riadiť rozumom. Mnoho z nich, z týchto procesov sa nachádza v nižšej hladine, ktoré nazval predvedomie alebo podvedomie a potom tá najväčšia časť sa nachádza
ukrytá hlboko v nás, v tzv. Nevedomí. Teda vedomie je to, čo je viazané na vnímanie, zahŕňa tú časť osobnosti, ktorú si človek plne uvedomuje. Podvedomie to obsahuje zabudnuté, ale vyvolateľné myšlienky, zážitky, konflikty, naše rozhodnutia a podobne. No a nevedomie, ktoré je najrozsiahlejšie, najväčšie a vedomiu je to neprístupná časť psychiky, tam sú vytesnené tie myšlienky a city, ktoré by pre človeka boli pri ich uvedomení si príliš zraňujúce, ponižujúce, vyvolávali by pocity úzkosti alebo viny. To, čo je pre nás dôležité z hľadiska surrealizmu, je, že toto nevedomie sa v rôznych symboloch objavuje v našich snoch, alebo vieme tieto nevedomé procesy dostať navonok v stavoch buď hypnózy, alebo v stavoch absolútneho uvoľnenia. A to je oblasť, ktorá zaujímala surrealistov a ktorú sa usilovali nejakým spôsobom zachytiť a zobraziť. A máme tu uvedené vlastne v tomto obrázku tri také základné pojmy. Je to id, superego a ego. A znáš tento príbeh, ktorý je zverejnený vlastne na výbornej stránke, ktorá veľmi tak lapidárne vysvetľuje učenie Sigmunda Freuda. Táto stránka, alebo autor tejto stránky nám ponúka vlastne príbeh, na ktorom nám vysvetľuje princíp, čo je to id, čo je to ego, čo je to superego. Ukazuje príklad, kedy karavána, ktorá je zasiahnutá s veľkou piesočnou búrkou, sa stane obeťou tejto búrky. Jediný, kto prežije, je veľmi bohatý, významný a mocný šach, ktorý po niekoľkých dňoch a utrpení sa dostane nakoniec zbedačený, otrhaný do najbližšej dediny na trh, kde vidí predavača s mliekom. Je samozrejme veľmi smedný. Čomu tie jednotlivé časti ľudskej psychiky hovoria. It mu velí neohliadať sa na nič, vrhnúť sa k ukadi s mliekom a rýchlo uhasiť smet. Pretože it je to, čo sú naše základné nejaké pudové potreby. Ten najsilnejší pud, tvrdí Freud, je práve pud sexuálny a nazýva ho libidom. Máme ale ešte aj niečo, čo nazývame ego vo svojom vnútri. A to upokojuje toho šacha, že je z najhoršieho vonku a káže mu ovládnuť sa, využiť svoju sociálnu inteligenciu, a spoľahnúť sa na zažité konvencie v spoločnosti na základe svojich skúseností, ako je napríklad pomoc k blížnemu. No a ak teda vysvetlím tomu predávačovi, čo sa mi stalo, je veľmi pravdepodobné, že sa mu dostane pomoci. A potom máme niečo v sebe ešte, čo sa nazýva superego, ktoré úplne popiera tú potrebu okamžite ukojiť smet, ale navyše spôsobuje, že ten človek, vlastne ten bohatý, vznešený šach, sa hanbí vôbec ukázať pred ostatnými ľuďmi v takomto zúboženom stave, pretože je to pre neho ako pre šacha z hľadiska nejakej morálky absolútne nevhodné. Pre nás z hľadiska surrealizmu, z hľadiska umenia, je dôležité to, že v snoch sny vlastne predstavujú akoby splnenia prianí toho id a sú bránou do nevedomia. Teda, ak sa chceme dozvedieť, čo sa nachádza, čo je tou základnou hybnou silou nášho konania, a toho, čo je úplne iracionálne, neberie vôbec ohľad na realitu, ale riadi sa len podľa našich základných životných údov. To je vlastne ten id. A to je to, čo si všímajú prostredníctvom snov nielen psychoterapeuti, ale všímajú si to aj umelci surrealisti.
Ja som vám vypísal, že sa tým podrobnejšie zaoberať, pretože toto nie je psychologická nejaká prednáška, ale je to asi veľmi zaujímavé a možno, že vznikne viacero otázok, na ktoré vám práve tá stránka CS Wikipedia pod heslom Sigmund Freud dá zaujímavé odpovede. Ja som z nich niečo vyťahol, vložil sem, aby ste si mohli prečítať. Poďme sa pozrieť na to, ako sa tento princíp nadreality, princíp čerpania inšpirácie zo snov prejavil v umení najvýznamnejších výtvarníkov. Adam, najslávnejší z nich, pretože aj bol komerčne veľmi úspešný, bol Salvador Dalí, patrí medzi slávnych kataláncov. Katalánsko zrodilo takých umelcov, ako bol Gaudí, Miro, Picasso a samozrejme zrodil aj Dalího. Na obrázku ho máme v jeho takej charakteristickej, typickej póze s vypučenými očami a s vykrútenými fúzikmi. A tá druhá fotografia nám ho zobrazuje s jeho celoživotnou múzou Galou. Bola to vlastne pôvodne manželka Paula Éluarda, francúzského surrealistického básnika, ktorá od Paula Éluarda odišla a zobrala si Dalího a celý život bola pre neho nielen inšpiráciou, ale aj veľkou láskou. A veľmi často sa objavuje v jeho dielach. Jeden z prvých surrealistov, pôvodne dadaista, bol Max Ernst. Bol to Nemec. Ukážeme si jeho maliarské diela. Toto je Max Ernst už ako slávny umelec. Tu je fotografia, ktorá ho zachytáva v časoch začiatkov svojej výtvarnej tvorby. My sme si hovorili už v súvislosti s dadaistami o rôznych výtvarných technikách, ako bola koláž, asambláž, povedzme. Pri Maxovi Ernstovi si doplníme ďalšiu techniku, ktorá sa volá frotáž, čiže akoby otláčanie. Napríklad vytváral frotáž tak, že na staré parkety položil papier s tuhou, tou tuhou začiaral papier položený na starej parkete a samozrejme tie vystupujúce tvary vytvorili otlačky na tom papieri, čiže vznikli nejaké štruktúry a tie štruktúry pre neho boli potom inšpiráciou, aby ich ďalej dotváral do nejakých realistických prvkov, ktoré sa stretli v tom úplne náhodnom spojení tých drevených štruktúr, ktoré našiel na parketách. Vytváral tieto konkrétne predmety podľa nejakej okamžitej vlastnej imaginácie predstavivosti. Tu sú niektoré obrazy Maxa Ernsta. Veľmi pekne na nich vidíme, že naozaj vracia sa do umenia realistická maľba, teda zachytávanie reálnych objektov takou až skoro fotografickou technikou, ale ani jeden z tých obrazov, napriek tomu, že pracuje s realistickými objektami, tak nie je odrazom reality, pretože tie jednotlivé objekty sú nejakým spôsobom dotvorené podľa imaginácie alebo vytrhnuté z ich obvyklého kontextu a vložené do kontextu úplne iného. A tu vidíme ukážku koláží Maxa Ernsta, ktoré kombinujú vtáčie hlavy alebo kúsky vtáčich tiel alebo pavúčie hlavy s ľudským telom. A tieto kreatúry, ktoré takýmto spôsobom vznikli pri veľmi precíznej práci, pri použití rôznych výstrižkov a ich dokreslení, tak vytvárajú úplne nové situácie, ktoré sú naozaj typické určite skôr pre sen, než pre to, s čím sa v realite bežne stretávame. Podobne tomu bolo u Salvadora Dalího. Ja som vybral hlavne tie
chronicky známe obrazy, o tie najdôležitejšie, slávny obraz roztečených hodín, ktorý má názov taký ironický Stálosť pamäti. A potom je tu pokušenie svätého Antona, kde sú slávne slony s pavúčimi nohami. Alebo žirafa v ohni, kde nachádzame vlastne horiacu žirafu ako jeden z takých naozaj veľmi známych, pretože veľmi originálnych vyobrazení, ktoré nám dali, priniesol. No a tento slávny obraz je portrét Maje Westovej, slávnej umelkyne, ktorý je veľmi svojrázny, pretože je vytvorený akoby z nejakých objektov nejakého vnútorného priestoru, nejakého interiéru. Zaujímavé je, že podľa tohoto obrazu taký interiér naozaj vznikol a ten efekt, keď stojíte v istom bode a pozeráte sa, tak je naozaj akoby portrét Maje Westovej, hoci to vlastne sú len nejaké akoby dekorácie od, ja neviem, závesov cez dva obrazy. No a jediné prvky, ktoré tu vlastne sú z ľudského tela, sú pery a nos. A ako som povedal, pre Dalího bola veľkou inšpiráciou a celoživotnou láskou jeho Gala, ktorú zobrazil v mnohých takých až niekedy rúhačských pozíciách, tu na ako panenku Máriu a tu ako súbor akýchsi atomizovaných objektov, ktoré sa stretávajú v jednom bode, ktorého centrom sú pery, ústa, sladké ústa milovanej Gali. No a jeden z najslávnejších obrazov Dalího, ktorý pochádzal z veľmi silne katolického Španielska, z časti Katalánska, tak je vlastne tento slávny obraz Krista, ktorý pri podrobnom pozretí by ste videli, že vlastne ten Kristus nie je na tom kríži pribitý, ale vznáša sa tesne pred krížom a vznáša sa nad celou tou krajinkou, ktorú zobrazuje autor v tej dolnej časti obrazu. Posledným autorom surrealistickým, ktorého si spomenieme, bude tentoraz Belgičan René Magritte. Je tu jeho sú to všetky tri jeho slávne obrazy. Ten najslávnejší je asi tento vpravo, kde Magritte urobil jednu zaujímavú vec. On akoby spojil dva rôzne časy, ktorých tento realistický objekt túto krajinku zobrazuje, a to je noc. To je vlastne tá tmavá časť obrazu a denná obloha žiarivého slnečného dňa. A obraz vľavo je opäť takou akousi hrou maliara, ktorý zobrazuje realitu na plátno, a niet tu rozdielu medzi tým, čo je zobrazované, a tým, čo je nejakým umeleckým výtvorom. Akoby umelecký výtvor bol nebol samostatnou entitou, ale súčasťou vlastne toho, čo je zobrazované. No a nakoniec je tu obraz, ktorý sa volá Terapeut. A súvisí s tým, čo sme si na úvod povedali o východiskách surrealizmu, o tom, že sa snažia zobrazovať to, čo sa nachádza v našich najväčších hlbočinách, ktoré pomáha odkrývať psychoterapeut napríklad analýzou našich snov alebo analýzou prúdu našich spomienok, úvah, odpovedí na rôzne jeho otázky. Akoby z nášho vnútra, ktoré tvorí naša klietka, uvoľňoval všetky tie veci, ktoré nám bránia v slobode alebo v oslobodení sa od nejakých psychických ťažôb, chorôb
a problémov. Surrealizmus ako asi najvýznamnejší smer zasiahol aj Slovensko. Na Slovensku sa vytvorila samostatná skupina či už výtvarníkov alebo básnikov, ktorí vytvorili samostatnú skupinu. Poslovenčili si ten názov, sú to nadrealisti a tvoria významnú súčasť vývoja slovenského umenia, slovenskej poézie, ale aj slovenského výtvarného umenia. Najmä v medzivojnovom období. Ale to je opäť na nejaké iné ďalšie stretnutie. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa.